Ideme na ďalšiu mapu. Už teraz to vyzerá šialene. No, nezabudol si prehliadnúť, že či to nie je tlačítko náhodou. No haj tam. To čo s Au, tým? To nie ani je to, to nie je to, nie je to. 100% To nie je to, to je pre mňa. Nie je to. Bro. Dobre si GG. Takže tu píše na tej A tam to tabuľke. je čo? Tam to je čo? Čo zistíš? Čo tu píše? Parkour challenge. No toto je 2 challenge, takže túto. Tak. Dobre, ideme na to. Pri tejto mape budeš rageovať, to ti hovorím dopredu. Nebudem, 100%. Nie, vôbec. No, tak to... Čo to je? Čo to vidím? To si No. robíš srandu, dobre vidím. Asi To je. som ani raz neskapal a budem sa snažiť vôbec nezdochnúť. No tak to asi zdochneš 100-krát ešte. To si robíš srandu, prvá smrť. No vidíš, no. Čože? Ty si tam dal bariéru, ty jeden. You've been trolled. Na zistiu, jak Že sa sa to má nehambíš. robiť. Nehambujem sa už trošku ani. Vidím, no. Ale... No, tak zistiu jak. Nie, žiadny obskok. Tam nič musí byť také. blok pod tým, alebo dačo. Nie, nič tam také není. Zisťuj, prečo tam je drevený pressure plate? Ty si... Dobre, Si taký blúd. Šiel, hej. No. Sport nemá. Čo znamená? To nič. Dobre, tak. Čo znamená tie hore, toto je? Aha, to je asi na ďalšie, dobré. Dajte like. To nič na ďalšie není. No dajte like, no tak mali by ste dať, no. Aj moji diváci, aj Dobre, tvoji. zisťuj, prečo tu je drevený pressure plate? No, tak teraz si na to prišiel celkom. Bože. Si to musíš presne hodiť. Nemusíš vyskočiť, to nemusíš, tam sú bariéry, to nie. Tak to vyhoď len. Ale čo? Nie hore, tu dole. Tu to vyhoď, do toho. Vyhoď do toho pressure plateu, tam. No, No! a teraz Čo skap, stalo? umri. Okej. Nice. Ver mi. Yeah. Som ďalej? Nie, však Čo? Ty čo? ty si fakt frajer. Čo? Find the button, že? To bude nejaké tvoje obľúbené miesto. Podľa mňa to z týchto tlačítok nič. Ja idem k tebe. Tam je bariéra. Ale nie, to nerob. Ja viem, ale skúšam. Dobre. Tu sú To je bariéry nič. všade, hej, takže toto nie. Dobre. To bude z dolných tlačítok. To je miliarda tých tlačítok. Ale bude ich dole. 100%. Alebo ne, asi ne. Možno ne. Ty kokos. Však to som stlačal. Aha. Tak toto. Tak to budem. William, poď sem. Nie je toto správne? Nie. Aha, tak to... Dobre. Ale už. Chceš sa kúkni zamieram. aj nad seba, nie? Aj nad seba sa kúkni, nie? Ten komando Čo by tu mal hore. byť? Čo je toto? A teraz to mňa zabilo, aha. Dobre, okej. Hej, aj mňa to zabilo, ty frajer. Ty čo si myslíš? Okej, no tak to tam nesedí do toho chatu už Máš teraz. taký tupý. Ale, ty kokos, to čo je? Tu dačo není v poriadku. Počkaj, idem postupne.
idem. No, všetky som stlačil. Čo je tu 100%? Toto mi to nehraje, prečo je tu torta? Medveď, hlavne nejedz. Čo je tam ten blok? Ten blok je ďalej, nech. Ona. OK, tak. Ale on bude vnútri, ale kde? No nie. Už si teraz radím veľmi, ale nie, není vo vnútri. Ale jak to mal asi, že prejsť? Však to musíš zistiť. A však tu nič není. Počkaj. Co? Aha. Tu je bariéra. Wow. Však na nej si stal, keď si sa spavnul. Veď tu. Nehovor, že tu nebudú schody. Wow. Ale už to máš Tak sa štve. poobzeraj. Trošku sa poobzeraj. Ale kde? Kde sa ti mám Kúkaj poobzerať? trošku, jeme. Však ty si slepý. Si taký blúd. No a teraz kde? No tak to Tak, musíš výborná. zistiť. To už musíš zistiť. Vrosky, ty si taký slepý. No Wow. neverím, A neverím. prečo nemám jablka, mi zmizli ty No. inteligentoš? A teraz som Prečo? kde asi? To Portni ma teraz sem, musíš skapať, helbo. keď už. Daj mi jablka mi daj. To je smola. Pozeraj to, čo je? Dieťa spanuje. No, ty blúd. Aha. Wow. Počkaj. Daj mi jablka. Čakaj, dačo musím vyriešiť, počkať. Poďme v Kde 3. sú? Počkaj, to je aké hociaké jablko. Minus 1 tam ešte musím doplniť. Čakaj, ešte raz musíš umrieť, hej. Čo? You stupid. Čakaj, ešte dačo. Tak ma tu daj na ten blog a vybavené. Skoč do vojdu. No, a dobre, daj dole. Skoč blok. dole. Skáp. Pojne. Keď ma to neportne, máš ban. No, ty kokos. Kde ťa portlo teraz? Kde si? Teleportni sa na mňa. Jaký ty si frajer. Radšej nie. Na začiatku úplne ešte v prdeli. Tu, kde som skakal minule. OK. Čo ma tam... Portni ma tam. To si fajný. Ale tak ty tak pomaly to robíš. Dávaj. No. A prečo mi tu zmizli jablka? No, lebo command block. No vidíš, ja už ťa to tam spavnuje. Neviem, v čom bola chyba. Si to jablko zobral skôr. Niečo. Dobre, nemá si jablko. No vidíš. No a čo? Teraz. Čo mi to dá? Tak rozmýšľaj. Viem, že to nevidíš, ale... Tak akože, no...
No, tak ty by si to určite nedal na tvoje mozgové bunky. Hej, No hej, tak jak v škole, tak jak. hej. No vidíš, a teraz... No, dobre. Aha. Tlač tlačítko, nemusíš skakať do ledu. To No, fajne. tak ti treba. No to díky. Super, a ešte som si vymazal ešte aj ten inventár, dobre. To je vybavené. V inventári som mal, Prečo to že... bola bariéra, prosím ťa, prečo? Že by ťa to zase chytilo do pasce mojej skvelej. Takej skvelej, no. To je len jeden... Ach jaj. No nie jaj. A že nebudeš rageovať. Nebudem. Nie, a teraz čo robí? Sorry, že sa Nič, smejem, nevám. ale... Ty Ale si fakt, taký. ako to je vtipné toto. Nie som Gigi, no. Nič, ha. Nie! No ale stratil si nervy. No, ale no, možno. To je úplne ten istý. Na konci tam ten skok bol. Dá sa urobiť, ja som ho dneska tiež už urobil. Ty tak. Alebo včera, ja neviem. Však to je štvorblokový skok, ty si... No však hej. Ďalej ťa čakajú storboklové skoky. No Nič. vidíš. Však daj F5 aspoň. Nie? Tu máš tabuľku pod sebou hneď. Tu, že Invisible Parkour, kúkaj pod sebou. Kúkaj hore. Dobre. 4 bloky. Wow. To nie je Ďalší štvorblokový. ťažký skok a potom ďalší. Jak 4 bloky. však? Pozeraj. Čo si tam dal? Ty si tam dal bariéry. Nič som tam nedal. To sú 4 bloky, Ani- chápeš? No, wow, a Ďalšie toto 4 či jak bloky. ja skočím. To sú tiež 4 bloky. Čo ti to asi zľahčím radšej, hej, takže tak. Lebo, vieš čo, ale... No dobre, no. Tak, keď... Neviem. Dobre. Tak robíš mi nervy. Bože, to ten blok, keby si to aspoň mal vypočítané, že presne do vodu to mám skočiť. Vieš, ja ti zľahčím tie 4 bloky, ja dám ti tu 3 bloky iba. Takto. Toto musíš dať a toto, tak. No už To neskoro. nebolo také ťažké a... Však ja som ti Bez potom čoho? F5. Bez F5. Nemôžeš použiť F5. Ja si to potom kúknem v tvojom videu. Nepoužiješ F5 ani keby sa nechumelilo. To je jedno. Textúra z dola. Uha. Rýchle rob. Musíš robiť rýchlo, lebo čas beží. OK, no tak ty ideš jak šéf. OK. Uha. Dobre, tak toto si dal jak šéf. Idem tvoju taktiku použiť. No, nefunguje ani. Nie, to nie je moja taktika. Ja som ju raz zistil a to ďalej doskočíš trolinku, ale ďalej. Vidíš? Vôbec nepomáha to. Pomáha. To nejaký iný Ne. youtuber mi dal tú taktiku, že som videl video, jak typek Ja to vzdávam. skákal tam najťažšie skoky
Skočí a Vôbec. také v polke jumpu to urobíš. Musíš mať cit preto. Dobre, a teraz som No, to zvrzal. polka. A čo, to je jedno, to je jedno, to je jedno. Je to reálne, to by som je to reálne, ale pol hodinu by som tomu zabral aj viac, možno. Čakať. Čože? Nie! 2 bloky. Ty si tam dal bariéru, ty. Dal som tam nič, hej. Dobre. Potom zistíš dačo, hej. Po videu už, hej, takže tak. No vidíš. Konečne. Wow, no jasne, že skratky nie sú povolené, no jasne. Bože, naspäť asi chcem ísť, ty kokos. Dobrý deň. Obskok zase. No vidíš. No teraz kde? No tak kde? Ježiš, ty si... si tak... Ach, keby si vedel, jak to je Ani ľahké som to naozaj. netrafil. Toto to je Aj, naozaj hej, veľmi ja ti ľahké. postavím mapu a sa ti budem smiať do ksichtu a potom. Nie. No hej. Ja som tebe teraz postavil dobrú mapu, ne? Kúkaj, No. jak to ja zrobím. Kúkaj, aký som ja šikovný. No bo máš game mode, ty Čo mám? Game mode? game mode. Ale však ma to Logic. normálne odrazilo hore. No jasne, keď ťa nezabije tá hlava. No ja som sa neodrazil od tej hlavy. Tá ťa ani neodrazí totiž. No, game mode si mal, no to je jasne, že. To akože toto úplne, že... Ale to sa musíš presne odraziť. To vôbec ani milimetre. Proste. Od hlavy sa neviem, že či vôbec odrazíš. No dobre, teraz sa neodrazil od hlavy. OK. Dobre. Neodrazíš sa od nej vôbec. No drazíš. Neodrazíš. Plával si v hlave. Nemáš blok? Len blok, len tak, abo jedlo hociaké, lebo potrebujem na chvíľu. Môžem? Prečo potrebuješ na čo? Prosím. Dobre, zistím to v tvojom videu. Tu ti hodím tu jablko. Mi to je jedno. Pau. Ale no tak tento pressure plate to nie je taký pressure plate. Toto je zlatý Ale pressure je. plate. To je zlatý pressure plate. To ti nezobere tamto. No, jasne. Na zlatý pressure plate ani resto nefunguje. Iba Keby komando. si videl to prvé video, pochopíš. Hrozne ľahké. Poradím ti taktiku, jak na to. Najľahšie. Lebo no tak ty to robíš z tohto bloku. Tu. Z tohto tu bloku to ty robíš. No a z jakého mám? Hej, z toho, nie? Z tohto tu bloku, keď to robíš, no tak to je 100-krát ľahšie. Dobre, teraz som to milimetre netrafil. Veľmi ľahké, takisto jak to prvé. Ne, vôbec. Ja som to zisťoval, že jak to je najľahšie a pritom to celý čas stačí sprintovať a to je totálne presne. Milimetre. Dobre, a... OK. Jak nemáš rád obskoky zrazu, nie? Mám rád. Pau!
A šikanuješ. Už pol hodinu to hráš, hej. Nehovor. Zase o hlavu som sa šuchol. Áno. Dal si to? Let's go. Hej. Tak nič, no. A je to ľahké. Ne. Chcem to poctivo. Keď to nedám, pôjdem na hociaký server, ktorý povie, že poviem, že som L. OK. Dobre. Keď nedohráš tú mapu teda. Hej, Máš ešte Do pol tej hodinu necelú. Necelú pol hodinu máš, takže tak. to je pohoda. Dovtedy zjem 3 pice. A ty ješ Ale však mi to išlo, čo mi Teraz to ješ nejde pizzu? teraz? To nebude tými blokami, ale aj tak proste, mne to išlo. No, jeden. Tam bude bariéra 100%. Wow, teraz som to úplne preskočil. sa teším, jak to celé dáš. No jasne, že tam je bariéra. Aj tak som to radšej skúsil. To by si nebol ty, tak by som to povedal. Čo nevadí, keď to dáš. Ja budem šťastný práve. Šťastný, Však jak to ty. V typ sporte, že vaše výhry naša radosť. Aj keď skôr VG. Takže wrong game. A nie good game. One, Nie, two, nie. three. Nie, počkaj, to je zlý rozbeh. Yes! A teraz 4 bloky. Yes! Yes. Let's go, kámo. Ty sa viac raduješ, ako keby si to ty skočil. Ja som šťastný, že už konečne, lebo prešlo, že 5 minút asi. Už ma to nebaví, bro. No, chcel si ťažko challenge, hej, ale už máš, že 20 minút, hej, takže Času dosť ešte. 20 minút, ale ten parkour ešte nekončí úplne. Ešte čaká necelá štvrtina, alebo tak. Nie, ako- posledný skok. Bože môj, jakže mi to neskočilo. Ani teraz, Keď chceš, ti jak? dám boost. Keď chceš, ti dám boost. Daj si mi. Vyskočíš? Nie, dík. Dobre, poctivo to zahraj. Úplne. Jeden z... neviem. Dať. Toto 100 rokov budeš robiť. Yes. Taký. Je to len je to len 11. Neverím. Čože? Prečo nie aj vybavené? No nehovor. Ani za neverím. No tak čo chceš robiť? No! Mal si mi veriť. Tak je potom všetko mi ťažké mi veriť, ale mal. Jeden obskok som nedal.
No, teraz ide. Aha. Čiže to nie je taký ťažký jump, či je? Ja som ho testoval 100 Je. krát, teraz som ho zase dal. No, nevidel som, ale dobré. Aha, dobré. Našťastie. Chceš už koniec? Jasne. Ty to dáš. No jasne, že dám ty 3 si. štvrťať. To sa nedá. Nerá. 5 blokový skok, to není reálne. Čo musí byť? Ach jaj, 4 bloky jump. No dobre, no tak to nie je veľmi Toto ťažké. je 5 blokový, to je nereálny. Dá sa to. Dá sa Nedá, ten skok, ukáž, dá? ukáž, že dobrá. Ale však ty to chceš poctivo dohrať. No ukáž. Ale prečo? Však ty to chceš poctivo dohrať. No jasne, nie, nedá sa to. Nedá. Dá. Tak ukáž. Vole. Počkať. Nie som padnutý na hlavu. Dôležite, že si tam nenastavuješ žiadny texture-pack, v ktorom budeš vidieť, neviem, dačo. Kde si? Ale... Nedá sa, nedá. Dá. Nedá. Nedá, chápeš? Pri tejto mape budeš rageovať, to ti hovorím dopredu. Nebudem, 100%. Nie, vôbec. No, Tak mi daj aspoň tu nejaké bloky. Na. Ty to chceš poctivo dohrať. Nechcem teraz už. Ale hneď to je cieľ. Ale to sa Vieš, o čo mi ide? Vieš, o čo mi ide? O to, aby si to nestihol za tú hodinu. Nedá sa to, chápeš? Teraz som... No, to je jedno, čo som. ...47 minút. Fuch. Nedá sa, chápeš? Skús niekde do stredu skočiť, ja už fakt neviem. Ja ti to nebudem ukazovať. Skús niekde do stredu skočiť. Ach jaj. Tak, Ja zase toto si idem prejsť, alebo čo? dal som 5 blokový. Ne, keď som tam bol v strede. No mám to. Easy. Máš? Hej. No vidíš. Easy. Dobre, teraz si dáme preteky. Preteky si nedám ani za... Tu sa checkpointní. Povinne. Skydrbnem, dobre, vybavené. Dobre, 3, 2, 1. No na konci ja skápem, lebo ja som tupý. Dobre, Ja som zabudol teraz. dobre. Ó. Ja to vidím na výhru, neviem jak ty. Ja to ešte stále nevidím na výhru úplne. Pozri, kde som, ty si len dole. To mi je jedno. Ja si som slepý, no. Ale daj nám survival, bro, halo. Ale však my sa vieme hitovať. Hej? Tak Hej. dobre. Ach jaj, to musím rozbiť tú myšku, aby som to klikol. Neverím. Švíha. Je už tam. To čo som zrobil, prečo som dal shift?
Ach jaj, život je krásny. Občas hnusný. Aha, to je bariéra. Ja som na to zabudol. Ja to stále ešte vidím na celkom výhru. Ja to vidím na výhru však. Ty ledva skočíš trojblokový jump, no tak chápeš, Jak to je ledva. motivátor. No ja ti iba neviem hitnúť a ty mňa hej. Kde sme? No. A jablka mám. Možno on už je tu ten nudžiďáktuje. Však už zvučí. A nie, tak ma nevolaj. Lebo ja som oveľa Budem. lepší. Bože. Taký som mal náskok. Let's go! Tu ten to dal. Bože. To musí vypípať. No a ja... Hej! Čo? Kera! Vrskám do rana. Tiska. Jakže som dal To je ťažké jak frázy, ja som nečakal, že to je také ťažké. No, hovorí, že easy, jasne. Tak preto si to už dvakrát skoro mal. Lebo som to zvrzal. To ti tak vrátim, ty. Vieš o tom, že ja som to zľahčil? Hej, viem. Ale neviem, No, som to zvrzal, lebo som, neviem, tupý. Nič si nezľahčil podľa mňa, bo tak nič nevidím. A tak ty... Typuješ. Čo? Jak typujem? Ja som veľmi dobrý v typovaní. Na matike Nie si, som no. ti pomohol veľmi dobre. Som dal trojku vôbec, namiesto dvojky. Máme to špeťku? Si, no. Tak, tíško. Hej. Ale... A toto tu? Aha, to si Ach, fakt jaj. myslíš. No ja si to nemyslím, ja to viem. Ne, hneď tu. Á, koniec. Som na konci. Pekný cheater. Jaký cheater? To je nereálny skok, ty Som na konci. Let's go. Žiadny Nie si, cheater no. nie som. Som dobrý. cheater si. Som dobrý hráč. Nie si Elko. No dobre, tak To je zaskáč, no. nereálny. Hej, Je toto to si reálny. Nie. Nie Nie, nie. tak. Ale to neplatí, si čítoval. To sa neplatí. Nečítoval som. Teraz si poviem, to je bariéra, hej. Od začiatku tu bola bariéra. Tu na kraji. No ja viem, že tam bola, lebo som to skúšal. Tu je bariéra. Ja viem, lebo som to skúšal. Možno. Takže toto je koniec tohto videa. Dajte like, odber a čaute. Čaute.